Dobre. Skryté korenie. A nie, dobre. Opa. Asi hej. Počujem nejaké hromženie vzadu. A ty si neodbočil ale. Tak toto je masaker. Toto sú fakt dobré podmienky. Tam nestoj, kamko! Veď som to radšej poslal. Ani tam nestoj. Radšej som poslal doprava ako do teba. Dobre, kozisko. Veľmi dobre. Som rád, že ste doma. Čo už, no? Fú. Toto je masaker. Toto bude teraz na toho bočka. Oj. Ešte táto pasu. Zlatý jazarový kanál. Joj, to je aké mekučké. Taká pohoda. To tak svišti. To je pohoda teda. Paráda, úplne ako v Perinke, fakt. Mekučké, nevyjazdené, pohodový sklon. Hodí si zadné, trošku to zvinieš na predné. Trošku brzdí. Už je to také technické trošku. Switchbacky, ktoré sa nedajú vytočiť. Minimálne, teda jemne. Skaly odradili. Tu dáme skalu. Nechce sa mi tam motor zase oklepať. Predsa len ten stred je dosť nízko. Takisto aj tu je taký jeden úsek. Tu na tento. Dobre. Ja sa tam bojím o tú preházku aj tu na tej skale. Tam som nebol prehazovať. Hej, no presne. Hej, ty sa hrajú v pohode. Nevyzerá byť taký agresívny. Také oči má v pohode. Také oči má v pohode. Ahoj. Nazdar. Bravo.